Izraelský duch Mulhouse 1861. Nová éra. Pokyny z duchovného sveta. Boh je jedinečný a Mojžiš bol duchom, ktorého Boh vyslal na misiu, aby oznámil jeho prítomnosť nielen Hebrejom, ale celému pohanskému svetu. Hebrejský národ bol Božím nástrojom, ktorý mu umožnil prejaviť sa prostredníctvom Mojžiša a prorokov. Útrapy, ktoré tento národ prežíval, mali upútať jeho pozornosť a pomôcť tak odhaliť existenciu božstva. Božie prikázania, zjavené prostredníctvom Mojžiša, obsahujú podstatu najúplnejšej kresťanskej morálky. Biblické komentáre a výklady však obmedzujú ich význam, pretože keby boli uvedené do praxe v celej svojej čistote, neboli by vtedy pochopené. Napriek tomu sa 10 prikázaní stalo žiarivým štítom a majákom určeným na osvetlenie cesty, po ktorej musí ľudstvo kráčať. Morálka, ktorú učil Mojžiš, bola primeraná stavu pokroku ľudu, ktorý mal obrodiť. Títo ľudia, ktorí boli polobarbarskí, pokiaľ ide o zdokonaľovanie duše, by nepochopili, že Boha možno uctievať aj inak ako zápalnými obeťami, ani že je potrebné odpúšťať svojim nepriateľom. Z materiálneho, vedeckého a umeleckého hľadiska bola ich inteligencia pozoruhodná. Boli však morálne zaostalí a nikdy by ich neobrátilo čisto duchovné náboženstvo. Preto bolo potrebné, aby im bola ponúknutá polomateriálna forma náboženstva, aká je reprezentovaná v hebrejskej viere. Zápalné obete prehovárali k ich zmyslom v rovnakom čase, ako sa myšlienka Boha dotýkala ich ducha. Kristus bol iniciátorom najčistejšej a najvznešenejšej morálky Evanjelia, ktorá obnoví celý svet tým, že spojí celé ľudstvo a premení ho na bratov a sestry. Spôsobí, že vo všetkých srdciach rozkvitne láska k blížnemu a tak sa vytvorí spoločná solidarita medzi všetkými národmi. Napokon sa vďaka tejto morálke, ktorá premení celú zem, stane planéta domovom oveľa vyšších duchov, než sú tí, ktorí ju doteraz obývajú. Toto je zákon pokroku, ktorému je príroda podriadená a ktorý sa naplní. Spiritizmus je pákou, ktorú Boh používa, aby umožnil ľudstvu napredovať. Nastal čas, kedy sa musia rozvíjať morálne myšlienky, aby sa dosiahol pokrok určený Bohom. Budú nasledovať rovnakú cestu, akou sa vydali myšlienky slobody našich predchodcov. Nemyslíte si však, že tento vývoj sa uskutoční bez boja. Nie, aby tieto myšlienky dosiahli zrelosť, budú potrebovať diskusie a konflikty, aby upútali pozornosť más. Keď sa to dosiahne, krása a posvetnosť tejto morálky sa dotkne všetkých duchov, ktorí zase príjmú vedu, ktorá im dá kľúč k budúcemu životu a otvorí dvere k večnému šťastiu. Mojžiš ukázal ľudstvu cestu, Ježiš v tomto diele pokračoval, spiritizmus ho dokončí.